16:31, we find out Paul told the Romans to be baptized, calling upon the name of the Lord. V skutkoch 16:31 nachádzame, že Pavol povedal tomu Rimanovi, aby sa dal pokrstiť a vzýval meno Pánovo. Aby on i jeho dom mohol byť spasený, činia to isté. Vidíte, niektorí ľudia chcú použiť krv a zostávajú vo svojom. Použite krv a vykopnite všetko to haraburdie zo svojho domu. Je čas domáceho upratovania. You women take off them shorts. You men throw away them cigarettes. You women too. Vy ženy, vzdajte sa vašich šortiek. Vy muži, odhoďte svoje cigarety. A vy ženy tiež. Get all this old stuff out of the system here that's called the world. Odstráňte všetko to staré haraburdie tu tohoto systému, ktorý sa nazýva svet. If you love the world or the things of the world because the love of God's not even in you. Ak milujete svet alebo veci toho sveta, to je preto, že nie je vo vás láska Božia. Keď ste hotoví použiť ten znak, vyprázdnite sa a pripravte sa preto. Nemôžete naraz slúžiť Bohu i mamone. Women come along a path across this country. Ženy chodia podľa, prešiel som cez túto krajinu. Remarks about Miss Kennedy with her Jezebel haircut. Zmienil som sa o pani Kennedyovej s jej jezabelskými ostrihanými vlasmi. All like that, the big waterhead, these women. O všetkom tomu podobnom, o jej naondulovaných vlasoch a o tých ženách. I wonder if Miss Kennedy would have heard the messages I preached, she might have let her hair grow a long time ago. Som zvedavý, či pani Kennedyová počúvala tie posolstvá, ktoré som kázal. Možno si už dávno nechala naraz vlasy. Ale ja som prešiel túto krajinu hore dole, ukazujúc skrze slovo, že je to prevrátenosť a odsúdenie pre ženy strihať si vlasy a letničné ženy v tom pokračujú, postupujú tak isto. She might rise in the day of judgment not knowing it, but you know better. Ona môže povstať deň súdu, nevediac to, ale vy to viete lepšie. It shows that blood hasn't been applied, the token's not there. To ukazuje, že krv nebola použitá, ten znak tam nie je. Long hair is a Nazarite vow. Dlhé vlasy sú nazarejským sľubom. To ukazuje, že vy ste sa odrezali od toho sveta, aby ste ostrihali slovo. Amen. Amen. Samson si nechával rásť vlasy kvôli nazarejskému sľubu. A teraz vidíme, ako sa ženy obliekajú, ako jednajú a postupujú a muži im to dovolia robiť.